Milí priatelia, tak konečne sa nám podarilo dať dohromady skoro všetky ingrediencie, ktoré potrebujeme k výrobe nášho vitamínového nápoja. Nezohnali sme açaí, goji a noni. A ešte sme museli urobiť jednu náhradu. Vzhľadom na toto ročné obdobie sme višne nahradili višňovým kompótom. Ostatné ingrediencie vidíte tu. Máme tu krásne čučoriedky, maliny, slivky, jahody, černice, jablka, hrušky, melón, hrozno. Pamätáte sa na tie hroznové semiačka, ako som ich vyberal? No, skúsime to radšej s celým hroznom, tam je aj hroznová šupka. Čiže teraz musíme vlastne všetky tieto ingrediencie spracovať, musíme si ich pripraviť, očistiť, aby sme mohli vyrábať nápoj. Takže máme všetko počistené a niečo máme už aj navážené. Navážili sme černice, čučoriedky, maliny, to môže ísť sem, to je už pripravené. A tu máme odvážené biele hrozno. Biele hrozno ešte pridáme. Dobre. Teraz je to správne, aby sme neoklamali. Dobre, biele hrozno. Hrušky sme navážili. Jablčka máme odvážené. Áno, jahody. No super, ešte dáme. Dobre, jahody môžu byť. Slivky tie boli vážené. A melón bol odvážený, dobre. Takže máme všetko pripravené. Toto sú ingrediencie, ktoré teraz ideme spracovať. Toto je činnosť, ktorú nemám veľmi v láske, pretože poznám aj krajšiu hudbu, ako je zvuk odšťahovača. Ale čo by človek neurobil pre zdravie, takže ideme na to. No, zmixovali sme všetko. Vidieť to už aj na stole. A podarilo sa nám vyrobiť plnú nádobu tohto nápoja. Koľko to asi tak bude? Tam aj nejaká pena. No, podarilo sa nám vyrobiť pol litra nápoja aj s tou penou. Veľa? Málo? Uvidíme. Tak som si sadol, aby som zhodnotil výsledky našej práce. Ono sa nám to usadilo a keď sa na to dívam, tak čistého nápoja je
čistého nápoja bude tak asi deci, možno deci a pol. Zvyšok je pena. Je to celkom chutné. Ale nápoj to nie je. Niekde som čítal dokonca, že tá pena by sa mala vraj odstrániť, ale to sa mi vidí škoda. Takže, no, plus k tomu pripočítame zničený obrus a moje tričko. Čas, benzín, čo sme minuli, keď sme tie ingrediencie hľadali, neviem, či sa budem venovať nejak výrobe nápoja aj ďalej. Zmixovali sme celkové 1,5 kg ovocia za 14,64 eur. A to ešte sme tam niektoré tie ingrediencie nedostali. Nezdá sa mi, že budem pokračovať v tejto činnosti. Asi si nájdem niečo lepšie. A čo sa týka nápoja, zostanem verný nápoju Singular, ktorý všetko to a ešte oveľa viac, ako sa nám podarilo dostať do nášho nápoja, obsahuje a užívanie je veľmi, veľmi jednoduché. Stačí, keď človek každé ráno 2 lyžičky, alebo jednoducho ja to mám odmerané, polovičku tohto pohárika a máte všetko, čo potrebujete na zdravie z Singular. Tak toto je náš výrobok, vitamínový nápoj. Po 4 hodinách, ako sme ho spracovali, odšťavili, sa nám to usadilo na 2,5 deci. Zvyšok je pena. No, mne sa to zdá na tú námahu, hodinu som umýval, odšťavoval, takže na tú námahu sa mi to nezdá až také úžasné. Povedzte sami.